Na košickom sídlisku Ťahanovce sa začalo s opravou vozovky. V havarijnom stave je najmä azijská a európska trieda. Navážanie štrku do trhly na cestách problém neriešilo, preto od včera inžinierske stavby trhliny frézujú a vyplňajú novým asfaltom. Na rad príde aj austrálska trieda a niektoré vnútrosídliskové komunikácie. Cez víkend sa môžete tešiť na jazdy košickou detskou železnicou zasneženým Čermelským údolím. Súčasťou otváracieho ceremoniálu EHMK bude okrem nich aj interaktívne plenérové predstavenie divadla Neon, ktoré návštevníkov zavedie do zimnej rozprávkovej galaxie. Herci, nadrozmerné sochy, 12 mesiačikovia, červená čiapočka či snehulienka, to všetko vás vtiahne do deja, ktorého spolutvorcami sa budete môcť stať aj vy. Zbierku Slovenského technického múzea v Košiciach obohatí helikoptéra Mi-8PS9 z Ukrajiny. Uzavretie dohody o bezplatnom odovzdaní vrtuľníka včera schválila vláda. Návrh na dohodu bol v Kyjeve predložený už v lete. Odovzdanie sa uskutoční na letisku Užhorod. Po unikátnom lietadle Messerschmitt, ktoré Košické múzeum letectva získalo od zberateľa z Nemecka, ide v posledných mesiacoch už o druhý exemplár.